Ak chceš vidieť výsledky svojej modlitby, potrebuješ sa modliť tak ako Ježiš. V Matúšovi 14. kapitole si môžeme všimnúť, že Ježiš rozmnožil chleby. Ale nebolo to také jednoduché. Vidíme, že najprv vo viere už posadil zástupy, ešte ale nič nemal, čo im ponúknuť. Potom požiadal Otca. Stále nič nemal, stále nevidel, že by chleby sa rozmnožili. On aj tak dal chleby učeníkom vo viere, že skrátka rozdávajte to. A vtedy vidíme, že vlastne sa to jedlo začalo rozmnožovať. A zaujímavé je, že Boh nedal iba toľko, koľko bolo treba, aby boli zástupy nasýtené, čo si myslím, že bola aj Ježišova žiadosť. Ale vidíme, Boh Otec dal viac, než ľudia potrebovali, pretože sa tam píše o veľkých nadbytkoch alebo prebytkoch. Ale si teda všimni, že Ježiš požiadal Otca a hneď vo viere konal, aj keď ešte nevidel výsledok svojej modlitby. A práve tento skutok viery spôsobil, že chleby sa rozmnožili a bol z toho veľký zázrak. A preto pamätaj, potrebuješ si brať príklad od Ježiša, ako sa modliť efektívne.